hlavne antikomunisticky ladení spoluobčania spýtajú, prečo vlastne komunista, ja mladý človek, ktorý vtedy ani nežil. Odpoveď je jednoduchá. Stretol som sa na vlastnej koži, zažívam dnešný kapitalistický režim, ktorý dnešní horní nazývajú s veľkou pompou demokratický. Pokiaľ bude existovať kapitalistický ekonomický systém, jeho plnou súčasťou budú i hospodárske krízy. Vážené zhromaždenie, vyzývam vás k otvorenému boju voči bezprávu, voči korupcii, voči neľudskému kapitalistickému systému. Bandiera rossa trionferà. Našou víziou je svet slobodný, svet, v ktorom slovo človek má ešte svoje opodstatnenie. Sme humanisti a marxisti zároveň. The scarlet banner, I rise you workers, flicking the breezes, the scarlet banner, triumphantly. Bandera sarà trionfera, bandera sarà trionfera, bandera sarà trionfera, viva comunismo, libertà. Rising workers, your chains of slavery will vanish under the scarlet banner. Come rally round it, come show your bravery. The scarlet banner, triumphantly. Bandera sarà trionfera, bandera sarà trionfera, bandera sarà trionfera, viva il comunismo, libertà. Avanti popolo, alla raccossa, bandiera rossa, bandiera rossa. Avanti popolo, alla scossa, bandiera rossa, trionfare. Bandera sarà trionfera, bandera sarà trionfera, bandera sarà trionfera, viva il comunismo, libertà. My komunisti, ale aj iní protivojnoví aktivisti, ako vzorka, ako zástupcovia sa tu dnes stretávame preto, aby sme vyjadrili veľmi tvrdý odpor proti vojne, proti akejkoľvek vojne i proti samotnému militarizmu. Dnes demonstrujeme proti agresívnej politike USA, ktorej vrelo pomáhajú krajiny združené v NATO, teda proti politike násilného podmaňovania si nových trhových odbytísk, proti vraždám civilného obyvateľstva. Čaká nás búrlivé storočie triednych bojov a je len na nás, ako sa k nemu postavíme. Či budeme ďalej mlčky stáť, alebo sa schopíme, zjednotíme a budeme bojovať za svoje práva. Lepší svet nie je možný, ale nevyhnutný.